Je útorok 28. júla, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Hneď na úvod najnovšie čísla, ktoré sa týkajú koronavírusu. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 9817 ľudí, z toho 379 vzoriek bolo pozitívnych. Na umelej pľúcnej ventilácii je momentálne 156 pacientov a za posledných 24 hodín 8 zomreli. Ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Michajlovičová sa dnes zhovárala s predstaviteľmi 25 spoločností, ktoré sú angažované v najväčších infraštruktúrnych projektoch v Srbsku, a hovorili o bezpečnosti pracovníkov a potrebe pokračovať v práci. Podľa jej slov, pre našu ekonomiku je veľmi dôležité, aby všetky stavby v Srbsku boli aktívne, aby sa ďalej stavalo, a všetci pracovníci, aby boli zdraví. Či ide o projekty v cestnej, železničnej, vodnej alebo komunálnej infraštruktúre, konatelia sú maximálne organizovaní a dbajú o bezpečnosť pracovníkov od ochranných pomôcok cez spôsob, ako ich dovážajú na pracovisko, až po ich ubytovanie. Národná banka Srbska prijala rozhodnutie, že sa splátky úverov môžu odložiť o 2 mesiace. Prvou možnosťou je lineárne rozloženie pravidelného úroku na zvyšok dlhu, čím sa časovo termín úveru predlží o 2 mesiace. Druhou možnosťou je, aby občania platili len úroky a predlžili pôžičku o 60 dní. A existuje aj tretia možnosť vyplatiť naraz všetko. Konštitutívne zasadnutie zhromaždenia AP Vojvodina je naplánované na piatok 31. júla o 10. hodine. Zasadnutie sa bude konať v kongresovej sále Mastercentra Novosadského veľtrhu zhromaždenia AP Vojvodina. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove zatkli 27-ročného DB kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu prenasledovania. Je podozrivý, že prostredníctvom SMS správ obťažoval svoju expriateľku a vyhrážal sa jej. Policajti ho poslali za mreže na 48 hodín a s trestným obvinením bude predvedený na základný verejný súd v Starej Pazove. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii podajú trestné oznámenie na dvojicu maloletých vo veku 15 a 16 rokov kvôli podozreniu, že sa dopustili trestného činu ničenia a poškodenia cudzieho majetku. Sú podozriví, že pred niekoľkými dňami v parku v Krčadine vytrhli zo zeme a polámali 4 lavičky. Tohto roku sú zrušené všetky zábavné a kultúrne podujatia a kvôli koronavírusu sú ohrozené aj tradičné slovenské národné slávnosti, ktoré sa každoročne konajú 2. augustový víkend v Báčskom Petrovci. Trvajú 3 dni a návštevníci si môžu pozrieť početné výstavy, koncerty, divadelné predstavenia a kultúrno-umelecké programy, v ktorých je v tom najlepšom svetle predstavený kultúrny život Slovákov v Srbsku. Tohto roku sa kvôli koronavírusu nemôžu slávnosti konať v tradičnom duchu, ale pripravuje sa televízny program, ktorý bude vysielať RTV Vojvodina a dnes nakrúcali v Starej Pazove. Tento program sa odvysiela 7. augusta ako náhrada za priamy prenos z otvárania slovenských národných slávností a režisérmi programu sú Alexander Bako a Ján Čány. Natáčať sa bude ešte v niekoľkých ďalších prostrediach a v koncepcii budú zachytené aj rôzne významné výročia. Slovenské národné slávnosti sa prvýkrát konali v roku 1919 a od roku 2009 sú vyhlásené za národný sviatok všetkých Slovákov v Srbsku. Kvôli plánovaným elektromontážnym prácam vo štvrtok 30. júla v Novej Pazove v čase od 9. do 10. hodiny budú bez elektrickej energie užívatelia elektriny v uliciach Karaďordeva od čísla 45 a 54 do konca ulice a v ulici Pionierska od čísla 28 a 39 do konca. V ten istý deň vo Vojke od 11. do 13. hodiny budú bez elektriny obyvatelia ulíc Cára Dušana, Dráge Jovanoviča, Solunska, Vojvode Putnika, Vojvode Mišiča, Radivoja Bukureckok, Branka Radičeviča, Sáve Čobanoviča od čísla 20 a 21 až do konca, Sáve Kovačeviča a Živka Uroševiča. V prípade nepriaznivého počasia sa práce odložia na iný termín. V
stredu rovnako ako dnes veľmi teplo, slnečno po celý deň, hodnoty na teplomery od 20 až do 33 stupňov a slabý vietor zafúka zo severovýchodu. Budeme aj blahoželať meninovým oslávencom. Dnes sú to Svetoš a Krištof, zajtra Božena, všetko najlepšie. Meniny uzatvorili náš spravodajský blok. Majte sa pekne.